Aj tento rok sa v Špačinciach stretli milovníci guláša. Do 8. ročníka Špačinského kotlíka sa zapojili týmy z okolia, dokonca zo Záhoria či Nových Zámkov. Nechýbali dobrovoľní hasiči, záchranári, poľovníci, milovníci prírody a turistiky. Je to jeden z tých lepších ročníkov, čo sa týka zapojenia súťažných družstiev. Zapojilo sa 28 tímov, spotrebovalo sa 475 kg mesa a navarilo sa 1395 litrov guláša tento rok. Každý tím mal svoj vlastný recept, no niektorí to riskli a išli od oka. Väčšina pridala do svojho guláša aj tajné ingrediencie. Tak my ideme troška na väčší objem, lebo tuto máme 5 po 6 pomocníkov, takže ideme na nejakých 50 kg mesa, 100 litrov gulášu robíme, 20 kg zemiakov, 30 kg cibule, takže je toto dneska mega. Kvôli dečičkám. Mám stanovený recept a trošku tam mením veci, hej? Ale sú tam rôzne ingrediencie, ktoré nevynechávam a tie si asi nechám pre seba. Špačínsky kotlík nie je len súťaž. Výťažok z podujatia putuje do miestnej materskej a základnej školy. Tento raz vyzbierali viac ako 7000 eur. Aspoň sa zúčastníme, to je to najlepšie, čo môže byť. A pre tie naše deti, pre školkárov a pre ZD-šku, voľa čo spravíme. O zábavu a hudobný program sa postaral Cico Band René Rendy a večerný program pokryli skupiny Vidiek a Exil. Tak my sa vždy snažíme každý rok pozvať nejakých naozaj výborných muzikantov, nejakých headlinerov, aby naozaj to nebolo len o tom koštovaní gulášu a bolo to aj tak, aby sa tu ľudia zabavili. No už ak som sem vošiel, sa mi toto začalo ľúbiť, tá atmosféra. Tie stánky, ľudia, papaničko. Som si všimol, že tu robia guláše. Súťaž gulaši a prvýkrát som to videl a ochutnával a aj som sa dobre najedol. Porota udelila cenu za najlepší guláš týmu Švárny Ľudé, zatiaľ čo cenu návštevníkov získal Fishing Team.